No, nazdar, nový kamene sme, ale a dneska tu máme dokonca aj hostia, ktorý sa volá menom Riko. Pozdrav všetkých do videa. Ahoj. A dnes ho tu budem zoznamovať v tejto hre Berry Avenue, pretože akože vôbec to tu nepozná, takže ideme sa zoznámiť. Poď. Dobre, tak čím začneme? Začneme akože s vonkajškom. Takže vonkajšok je ten. A aktuálne tu máme ešte skúter z Vianoc. Pekný. No, skúsi nasadnúť. Skúsim. Nejde. No, tak To je pre jedného. No je pre jedného, iba pre jedného a akože pre jedného nemôžeme mať. Tak si spavnem toto auto. Pekné auto. No, však áno, však zelené som dal. Tak mám zelené auto. Tak kam ideme? No, toto sú spavny na domy. Kam ideme do stredu mesta? No ideme presne do stredu mesta a tam uvidíš, čo všetko som objavil za tie časy. Lebo nikdy si ty si ešte akože nikdy nehral v Berry Avenue, že? Ne, ja som hral iba iné hry. Ty si hrával iba aktuálne ten DOS? Áno, DOS a nejaké ešte bojová séria. Nejaké vôbec Battlegrounds a všelijaké. Hrávaš DOS a toto a potom nevieš ani čo máš urobiť. Ale akože tu je takto obchod, tam reálne si tam sa dajú nakúpiť aj veci do domu. Čiže domov, tuto taká pumpa, ktorá je ako keby, že by nefungovala. No ideme na tú pumpu a vyskúšaš, či ti pôjde napríklad natankovať? Áno, natankovať. No skús to potiahnuť. To ako robíš? To ani nejde. Ja neviem. No nevieš. Ja neviem takám natankovať. No nevadí. Vidíš, však je tu len o ničom tá pumpa. Napríklad tuto obchod. Napríklad ten obchod vyzerá, že tam si nakúpiš veci a tuto je škôlka. To je škôlka? Čak toto je škôlka. Poďme pozrieť. Ty sú nejaké deti. Decka tam nebudú. Kto tu není? Nikto, však jasne, že tam Je víkend. Víkend? Však je nový rok. A ešte ja mám, na nový rok si dám Mikulášskú čiapku. Poďme. Poď si sadnúť. Ešte jedna škôlka tu je, ale ukážem ti, ako vybudovali školu, čo ani naša škola nemá. Dobre. Keby si videl, že čo robili s tou školou, ktorú som už párkrát ukázal v tejto hre, tak to by si odpadol asi. Poď sa pozrieť. Ale to je stredná škola, nie základná. No vyzerá ako stredná, ale základná, akože my sme tu hrávali z roleplay v základnej škole, zvyčajne. U nás recepcia nebýva. No u nás nie. A takto je to len nebývalo, že tam dali takto. Pozri, takto tu rozdelili predmety. Že matika, angličtina a dejepis. Tak to mal tuším v Amerike. No áno, asi v Amerike, ale ľúbi sa mi to, ako rozdelili, ešte je tu jedna škôlka a to si mal vidieť. Akože trochu matúce by to bolo. Toto by bolo metujúce, že budeš sa každú prestávku presúvať 10 minút, si ani neužiješ a presunieš sa do nejakej inej odbornej učebne. Napríklad to, keď my sa presunieme z učebne do chémie. No ukážem ti tu ešte druhú škôlku. Dobre, ukáž. To nejako dobre poznáš. Jak často to hrávaš? Ja to hrávam asi už 2 roky, lebo a ešte to aj učia videá, ktoré sa pozerali. Ale hrávam to asi tak rok. Rok, 2 roky, lebo začal som to hrávať ešte 2022. A takto vyzerá pekne elegantne. Táto škôlka je krajšia ako henta. Pri obchode. Poď. Pozri sa von, pozri sa tuto.
Pozri, pekne takto ihrisko, pekne to rozdelili na 4 triedy, toto sa mi tak páči. Pekne. No, pekne, a ešte... Všade tam je dúha. No. Ešte si to takto niekto zahrá. No. A to, pozri, takto sa tu toto môžu hrávať škôlkári a môžu sa tu naučiť čítať, písať, počítať. To učí na škole. No, to sa učí na škole. Ne, vymeň sa. Čo robí Ja neviem. Bo to je policajná stanica. A ukážem ti jednu vec, ktorá akože býva na... ktorú som našiel a reálne ešte je zima vonku a nechápem, že... Reálne, ja som zvedavý, kto vytiahol kapra na Vianoce. Ja som fakt na toto zvedavý, že kto vytiahol kapra na Vianoce. Pozri, takto to tu spravili a uvidíš, kde sa za chvíľu objavíme. Pekne. No. Všade zasnežené. Však zasnežené, však je oné, 1. január. A mi takto pekne dáš video. Reálne, ja som teraz, minulo som tuto skočil a poď sem a skús tam do toho skočiť. Skús. Dobre, skúsim. Je to podľa teba ľad alebo voda? Studená voda. A reálne ani voda nezamrzla. To nedáva zmysel. No poď, no čo nevieš, čo si zabudol skákať? Asi si zabudol skákať. Tu sú stany. Do kempu aj cez zimu. Možno, však ešte. Keď som si dosekal auto, tak ma porazí. Poď. Ja som dosekal auto, musím to celé pretočiť. Musím to tam pretočiť s tým autom, lebo som sa celý dosekal. No a teraz sa ich ukážem, dobre, tu takto. Ešte aj narazím. Vypípajú už ne. Musím sa prejsť, že už točím monesto. Tak, ty nevieš jazdiť. Ja som v zemi. Tomás. Počkaj, dobre. Pozri, takto to je Mne sa takto vykrútil už vždycky skúter. Ja som tak mal nervy. Ja som vždycky sa tam vždycky, keď som išiel do skúteru, tak vždycky som sa strepal. Vždycky. Mám vidieť, aký skúter má Berry Avenue. To sa vždycky vykolajil. A pozri, čo tu je. Letisko. Dokonca tu spravili. Pekné letisko. No. Inak pamätáš si, ako... Ja dlho kúkam tvoje videá, tak tam vidíš, že tu je nejaké letisko. No. Ale pamätáš si toto? Ako som tu komentoval, že v ktorej budove sa dá pracovať. A ešte sme z toho spravili nejaký pekný príbeh. Banka. Pamätáš si tú banku? Dá sa tu vykradnúť banka? Banka sa tu asi nedá vykradnúť. No banka sa dá vykradnúť v Brookhaven. Ale pozri, úplne ste... Aká tá hra? No, uvidíme, koľko nazbierajú, uvidíme, koľko budú chcieť. Keď chcete ďalšie video, tak píšte a lajkujte. Bez červenú sa nechodí. No však to nechodí, ale toto je to trošku také iné. Taká výnimočka. Tu stromček a toto ne. No a toto... Až tak nikto není. Však sme nás... To by sme... Musíš na privátne natočiť. Aby potom by si natočil nejakého typka. A takto tu vyzerajú tieto všetky obchody. Pekne to tu je. No.
No akože, proste, ja som vždycky mal tak, že nastup. Dobre. Ty musíš nastúpiť. A ideme tu. A čo hovoríš na Berry Avenue? Aký je tvoj názor na túto Pekný. hru? Á, dobre. Pekný. Uvidíme, aký názor budú mať naši diváci do toho ešte aj. Lebo máme už video už je na tvojom. Dokonca. Lebo akože uvidíme, ako dopadne. Ty pozrieš celé one. Ty pozrieš všetky levely, ktoré si hrával. A ideme domov. OK. No a toto si tu užil teda veľmi, ale akože veľmi pekne si to tu užil, lebo vidím to na tebe. A zaparkujeme toto pekne. A teraz budeme mrznúť, akože vonku môžeme spraviť. No poď. A neboj sa. No, a keď sa vám toto video s Rikom ľúbilo, keď áno, dajte odber, like, komentár a zvonček. A zatiaľ sa držte. Čaute!